Vítajte v spoločnosti Upland v sieti apart-hotelových zariadení a rezortov. Apart-hotelová spoločnosť Upland vám ponúka široký rozsah možného ubytovania v apartmánoch, izbách, chatách, ako aj chalupách, ktoré sa nachádzajú v najznámejších a najnavštevovanejších miestach Slovenska, ako sú Vysoké Tatry, Donovaly, Martinské hole a Nízke Tatry. K najnavštevovanejším ubytovacím kapacitám v našej ponuke patrí Upland Mountain Resort, ktorý je umiestnený v príjemnom vysokohorskom prostredí Horného Smokovca. V letnej sezóne je vhodným východiskom pre vysokohorské túry na Slieský dom, Slávkovský štít, Zbojnickú chatu a Skalnaté pleso. Cez zimu si prídu na svoje aj lyžiari, ktorí majú možnosť využitia viacerých tratí v stredisku Horný Smokovec, ako aj v blízkych strediskách, ktorými sú Tatranská Lomnica a Starý Smokovec. Ubytovanie v Upland Mountain Resorte je ponúkané v štandardných izbách, ako aj v apartmánoch s kuchynkami. Nedaleko strediska Horný Smokovec sa nachádza menšia časť obce nazývaná Dolný Smokovec. V tejto lokalite vám ponúkame ubytovanie vo vile Credo, ktorá je umiestnená v tichej zóne. Vo vile Credo je možnosť využitia izieb ako aj apartmánov. Príjemnú atmosféru doplňa malá záhrada, určená hlavne deťom. Na úpetí južného svahu Slávkovského štítu v oblasti Nového Smokovca sa nachádzajú apartmány Vodár. Apartmánový dom je umiestnený v tichej časti Nového Smokovca. Každý apartmán je vybavený obývacou miestnosťou s kuchynským kútom a spálňou. K dispozícii je školiaca miestnosť ako aj lyžiareň. Príjemné ubytovanie v moderných apartmánoch. Upland je vaša dovolenka s úsmevom. Upland je relax, oddych a pohoda. Upland je pre všetkých vás.